Dunaj z produktového radu Slovenské novošľachtence, ročník 2021, výber z Hrozna. Okrem mnohých iných ocenení sa tešíme aj z toho, že sa dostal do Národného salónu vín Slovenskej republiky. Vznikol trojitým krížením Muscat Bušet, Oporto x Svetova-Vrinecké. Je naozaj veľmi plný v chuti aj vo vôni, tak ako všetky naše strekovské vína, pretože gro našich novošľachtencov pochádza zo Strekova. A ja som naozaj hrdý a rád, že na Slovensku sa začínajú pestovať aj takéto odrody. Jedná sa o naozaj silné víno južanského typu, obsah alkoholu 14,5, neskutočne krásna vôňa drobného bobulového ovocia, ktorá je jemne skrytá v zretím sude, pretože v našej spoločnosti používame ako americký, tak aj francúzsky dub. A táto kombinácia mu dodá naozaj plnosť a predurčuje ho na archiváciu bez problémov 5 a viac rokov. Ako vhodné jedlo na Veľkú noc vidím údené mäso so zemiakovým šalátkom.